Do priestoru sa vchádza cez túto spoločnú chodbu, kde sú umiestnené aj toalety, pánske, dámske. Vonku je, potom sú už výťahy. Tiež je takéto atrium na telefonovanie alebo na nejaký taký oddych. No a vstupujeme do priestoru. Čiže toto je vstupná chodba, zasadačka ideálne. Tu máme zasadačku plus 4 samostatné kancelárie. Toto sú spoločné priestory. To môže byť napríklad aj recepcia v tejto časti. Ako sa dostávame, už tu je prvá z tých kancelárií, takýmto svetlíkom, tam je ďalšia. Tu naľavo začíname kuchynkou. Priestory sú samozrejme v pôvodnom stave, prenajímateľ ich bude dávať do užívateľného stavu, výmena kobercov, malovanie, možno nejaké dispozičné riešenia, to je na diskusiu. Že tu je prvá samostatná kancelária, ešte ostali pôvodné tapety po predchádzajúcich nájomcov, presklené steny od podlahy až po strop, do kancelárie so žalúziami, toto je druhá samostatná kancelária, troška menšia. Vonkajšie žalúzie na budove. V tejto časti je taký open space, kde mali aj bývalý nájomca predošlý stoly. Je to oddelené takouto priečkou, to nemusí byť, to je všetko variabilné. A potom sú tu dve ďalšie samostatné kancelárie, takisto majú svetlíky presklené. Toto je prvá z nich, ten výhľad do tej vstupnej časti. Toto je druhá z nich. Sú takto presvetlené a je vidieť z jednej do druhej. Tu je ešte takýto sklad, serverovňa. Klimatizovaná. Čiže sa ešte môžeme vrátiť. Spoločné priestory v rámci možno expanzie alebo dobudovanie ďalších kancelárií, recepcia, zasadačka, vstup.